Ahojte, volám sa Laci Strike a toto je akcia, ktorá sa volá Sporka Strikeout. Dnes začíname v Bratislave, je to prvé z 8 predkôl a my budeme hľadať, ktorí postupujúci z nášho mesta, z Bratislavy, postupia na veľké finále, ktoré bude 12.4. Dneska hľadáme víťazov v troch kategóriách. Prvý stupeň základných škôl, druhý stupeň základných škôl a stredoškoláci a dospeláci sú ďalšia, tretia kategória. Oplatí sa postúpiť, lebo vo finále hráme o 1000 € v každej kategórii. Takže poďme na to. Bratislava, ahoj, ste tu s nami? Tanečná rodinka, ja vás srdečne pozdravujem. Moje meno je Laci Strike, som z tanečnej školy Street Academy, reprezentujem aj Quasit Crew a v podstate reprezentujem hip-hop. Dneska celé to bude o hip-hopovom tancovaní. Som veľmi vďačný, že ste ku nám prišli na tento event, ktorý sa volá že Sporka Strikeout a je to úžasné, že niečo takéto môžeme robiť. To, že prečo to vlastne môžeme urobiť, je to, že nás podporila Slovenská sporiteľňa, ktorá sa rozhodla, že bude nakladať uvážlivo s mladými talentami a to ste práve vy, takže my si to neskutočne vážime za to, že môžeme niečo takéto robiť. Poprosím jeden potlesk. Jasné. Česká bola odo mňa, dobre? To bolo tiež odo mňa. 38, áno, áno, áno. OK, celý čas si išla, snažila sa veľmi. Gratulujeme ti pod tým, ako sa voláš. Koľko máš rokov? 10. Super, čo si myslíš, postupíš dneska v súťaži? Možno. Uvidíme, čo nám povie porota, decka, boli ste fantastickí, zatleskajte si. Wow! Včera sme boli v Bratislave, prvé kolo máme za sebou, dopadlo to úplne výborne, gratulujeme postupujúcim a práve teraz smerujeme na našu druhú zastávku, ideme do Piešťan, poďte s nami. Kategórie na finále. Som zvedavá, aký to bude level. Sporka Strikeout je koncept, ktorý som si vymyslel v hlave už dávnejšie. Podarilo sa nám nájsť na to partnera a vďaka nemu môžeme tento krásny projekt organizovať.
To, čo je podstatné, je to, že oslovujeme deti a mládež, ale aj dospelých tanečníkov a chceme im priniesť kvalitný battle event. Ideme 8 zástavok po republike, to znamená, že decká nemusia veľa tancovať. Štartovné je 0, to znamená, že je to veľmi prístupné pre všetkých tanečníkov. A to, čo je super, tak každému, kto postupí na tých jednotlivých postupových kolách, preplatíme cestu a pricestuje na finále celoslovenské, ktoré bude v Bratislave 12.4. To, čo tomu celému dáva pridanú hodnotu a ďalší zmysel, je to, že je to veľmi slobodné, že je to veľmi čisté, máme fantastickú porotu a hlavne možno, že by som odporúčil všetkým tanečníkom aj rodičom, aby zvážili, že či sa náhodou nezastavia a či neprídu vyskúšať účasť v tejto súťaži, lebo myslím si, že obohacuje každého nie len to, že vyhrá, ak teda niekto vyhrá, ale aj samotná účasť je veľmi silná, pretože ten človek si robí také návyky a musí absolvovať nejakú prípravu, musí sa nejako obliecť, musí sa nejako nachystať a v tom tlaku musí ísť a zatancovať a prezentovať seba. A keď tieto veci dokáže spracovať, tak ho to veľmi, veľmi posúva osobnostne. A ďalšia vec, ukáže spolupatričnosť hip-hopovej kultúre, ktorú my ctíme a ja som súčasť tejto kultúry už 35 rokov. Veľmi si to vážim a fandím každému jednému, ktorý príde od tých najmladších po tých najstarších. Matuško. Anka, Angie s kým? Dobre, iba pašky. Toto bolo finále v dospeláckej kategórii tu v Piešťanoch. Páčilo sa vám to? OK, toto je hip-hop. Keď ja poviem hip, vykričíte hop. Hip, hip, oh yeah! Máme za sebou prvý tanečný víkend. Včera sme boli v Bratislave a dnes tu v Piešťanoch. Bolo to úplne fantastické. Prekvapili ma tanečné výkony. Vysledujte stránku www.sporkastrikeout.sk a prídite sa pozrieť na naše ďalšie zástavky. 12.4. celoslovenské finále v Bratislave. Tešíme sa na vás. Ahoj! Aj!